Čaute, to je George, vítam vás pri tretej časti na hru Alien Isolation. Ty čo tu robíš, veď teba minule zaondilo. Aha, ono sa to savelo až tu, no dobre, no tak si to zopakujeme ešte raz. Dobrý moment sa musí zopakovať. To len tak prebehneme, lebo vieme, čo sa stalo. No dobre, prešli sme si to rýchlo. Kto by nevedel, hej, tak prišla sem príšerka, zapichla sa mu do hrude a bye bye Axel. Dostal sa do tranzitního spoje. No dobre, pozrieme si najprv mapiáž, lebo absolútne netuším, kde to je. Dalto som prišiel? Koľko to má, jak vríti. Ja potrebujem život, lebo pozrite sa na ten život, to je chabé. Potknem sa, padnem a som mŕtvy. To je strašné teraz. Aha, stále to som vlastne prišiel, dobre. Lebo už tam klopu, ale aj mne otvorím. Lebo aj tak nemám kľúč. Tadialto sa tam nedostanem, čiže musím ísť tadialto. Preca len cez tú tmu. Ešteže mám batterwatchku. Kokso, hučí to tu riane, ale. Tu je nejaká riadiacia miestnosť. Tu je to zelené. No, privolať tranzit. To je výťah, alebo čo to je? To je nejaký výťah do boku asi. To je jak na drogách, keby som bol sa to míka. No, nepáči sa mi to, ľudia. Podľa mňa akurát sem prídu, keď ja akurát odídem. Deje sa niečo vôbec? Nejaké zvuky počujem, ale akože... Jemine, mám myklo čosi. Výťah sprosty. No už prídi, lebo henty ma zabijú. Dá sa nabiť baterka? Nemám ako. No poď, dobre, fú. Do veže, poďme do veže. Welcome to Sevastopol. Čo to nájde výťah, ktorý ťa vyveze do Sex and Communication? S? Ľudia ako... Je to čoraz ťažšie. To nebude len taká prechádzka rúžovou záhradičkou. Ale. Ďakujem krásne za privítanie. To som si ani nezaslúžil. Čo to je? Zahajiť premostení? Tak poďme sa premostiť. Kriste páne, no toto je minenko. Aha. Nerozumiem nič, ale poďme na to. Nestabilný systém, aktívny systém. Mám len jednu energiu. Dobre, tak voláčo som zapol a snáď som niečo spravil dobre. Teraz počkaj, kadiaľ som prišiel. Podľa mňa tadiaľ to. Toto bude house ešte, ľudia. Ukáž, tu sa môžem skryť. No tak to není dobre. Toto ani nefunguje pre istotu. Ukáž? Aha, ja môžem ísť hore. Čo si? Toto je čo? Aktualizovať mapu. To by som si prosil, akože. No. Dúfam, že tu na mňa nič nevybafne, lebo ja sa zľaknem. Á, dá sa sem ísť, fajn. Tak možno nemusím ísť s tým výťahom, predsa len. Toto čo? Dobre. Asi sem som mal ísť. Tam je nejaký človek. Čo? Ja som išiel stealth, hej? Je mi to jeden odtiaľto, ale ja mám malý život, kúrnik, šopa. Však jak si to... Jak je ten inventár? Svetlica. Nemám nič. No ty koksu, ja mám len svetlicu. No to potež teda. Kašlem premostenie. Save station, tomu ver. Uložíme hru. No hudbička už vyhráva, flautičky nejaké falošné. To mi teraz nepomôže, ale. Len tú špinu musím zabiť. Respektíve musím sa aj vyhnúť, lebo... No počkaj. Aha, počkaj, to som sa kam dostal teraz? Aha, to sa dostanem do nejakej inej... Dobre, tak sem som asi nemal ísť. Dobre. Opatrne teraz, hej? Pššt. Nemôže ma uvidieť. Kurňa. Jak ju mám zabiť? Aha, ja sa jej musím skryť, už chápem. Už chápem, na čo tu je tento otvor. Pojivo. Tomu ver. To je to, že ja neviem, či tu môžem strieľať vôbec v tejto hre. Už išla, odišla? Ľudia, čo myslíte? No tam sa musím dostať. Tam sa musím jednoznačne dostať. Dobre, vyzerá, že je tu pokoj. Oou. Čo toto? Čo som... Aha. Energetická sada. Môžem si už volať, čo prosím vyrobiť? Počkaj, ona volala na iných ľudí. Dúfam, že tu nie sú. Prohľadať. Prosím. Všetko zober. Všetko. Všetko sa teraz zíde. Svetlica. To asi neotvoríme. Čo to je? Prístupová ladička.
circuits are fried. Easy fix. No. Just need to find a new data set. Datový článek. No ty kokso, no, na lodi nájsť dato. Čo? Ajajaj, počkaj. Čiže tam sa musím dostať. Nemám tu safe station. No opovážte. Mňa ne... Špiny sproste, ak ma myklo. To bude ťažšie, než som si myslel. To zase ma... Dobre, ľudia. Hrám to na normále, ale akože mám dosť. A to tu nie je ešte mimozemšťan, haló, dobre? To sú tu len normálni, sprostí ľudia. To sa ešte ani hra nezačala, ja už failím na plnej úrovni. No počkaj, henta musí odísť. Choď preč. Hello. Stay back, áno. Dobre, skrieme sa. A teraz bude tam hore. Čiže ja mám teraz bezpečno vlastne. A ja potrebujem nájsť nejakú inú cestu. Respektíve nejaké chodničky si musím nájsť. Ako sa kde dostanem? Aha, túto. Nice. Čiže sem sa skriem. A kam to vedie? Ukáž, pozrieme sa. Fíha. Oh, bedničky, poď. Lekárnička nejaká. Prosím. No neviem, jak sa dostanem do toho inventáru, lebo toto je len... Neviem, no. Ukáž. Archívne záznamy. Pohrešovaný. No dobre, veľmi ste mi pomohli. Plazmový horák zase potrebujem do marhy tam. Dobre, čiže sem sa môžem v podstate skryť. Už 10 krát som išiel do ventilácie a už mi to dalo achievement. Ďakujem krásne. To ma vie potešiť v takejto chvíľke. Čo tu, jaké vzdochy lietajú? Nejaké safe station tu nebude? Zahajt premostený, preca len? Ešte raz si to prečítam, lebo ja tomu absolútne nerozumiem. No voľa, čo som spravil, neviem čo sa stane, ale každopádne... Kto ľudia sa tomu rozumiete, tak mi to nejako vysvetlite, prosím vás, lebo neviem, čo to je to premostenie, akože. Dobre, snažila sa nabúrať. Ja sa aj nabúram. Ja som hacker girl. Potrebujem dátový článek. No, lenže teraz. Bola přímo tady. Uvidíte ma. Hello, tu som. Počkaj, ja sa skriem. Dobre, čiže ona, alebo niekto išiel tým smerom a niekto... Aha, dvaja idú týmto smerom. Nikto nič nevidí, neboj. Aha, išla to... Idú dolu. Idú dole. Choďte dole, vy marhy, sproste. Pššt, potichučku prejdem okolo nich. Dúfam, že sa nevrátia hore. Nie. Fú, ešte, že sú slepí. Dobre. Nič si nevidel, nič si nepočul. Fúch. Dobre, počkaj, teraz kadiaľ? Teraz rovno a doľava, okej. Tak ale... Vymažem to hneď asi, to sa nedá hrať toto, ľudia. To nie je možné už toto. Už som tam skoro bol, jak to, že hen ten typek sa tam dostal? Som ho tam absolútne nečakal. No, otvor to, no, dobre, uviď ma, sprosta kráva, dobre, tu som. Stay back, áno. Ide sem, nejde sem? Sranda, že tak rýchlo zdrhne vždy. Identifikačná karta, vidíte, a to som predtým nevidel. No a teraz musíme ísť na to takticky nejako. Čiže teda to, keď prejdem, bude dobre. To je dnešná misia. Ja si dám takéto drepíky. Drepíky starej matere si dám. Počkaj, on teraz vyjde teda to, že? Aha, tam je. No otoca a choď iným smerom, prosím ťa. Jak to? Nič si nevidel. Už namieril zbraňou. Tu sa ani skákať nedá. Dobre. O, tam je žena. A ide sem. Ide sem? Nejde sem, ešte že je sprosta. Dobre, ostaň. Dobre, tak asi sprosta nebude. Ľudia, ja som tu uväznený. Pomoc. Nechod sem, prosím ťa. Kurňa, ide sem, idem do tmy. Ak ma uvidí v tme, no tak toto ja nehrám. Nemôžeš ma vidieť. Dobre, tam stojí krava. Musíme si počkať. Dobre, dúfam, že keď idem takto skrčano, tak ma nevidí. Skoro sotila kufrík. Predpokladám, že ten týpek už stadiaľ to odišiel. Že tu nesliedí. Aby sa nemohol bezpečne prejsť. Len hen tam dopredu a doľava, prosím. Vyzerá to zatiaľ nádejne. Ale zdanie môže klamať, jak sa vraví.
Nic nevidel. Ja som zjavenie len. Fú. Oh, ide sem ďalší. Pozerá sa priamo na mňa, ale nič nerobí. Kúrňa. Kúrňa. Dobre. Toto ja neviem, ľudia. Toto musíme zvoliť stratégiu nejakú. Ja. Tomu ver. Ľudia. Skúsim ju zmlátiť teraz. Pozrite, však ja mám tento horák, či čo to je. Ale viete, čím to ja mám ťažké? Pretože ja mám minimum života. Ja keby mám plný život, tak do mňa strelia možno dvakrát. A žijem. Ja to mám strašne ťažké. Ja to teraz nemám na normál úrovni, ja to mám teraz na extra hard real life úrovni. No dobre, rozplývaj sa nad tým, ty kokos. Myslíte, že ich zabijem? Neviem, ja by som to neriskoval, ale čo ja viem. No ja to asi risknem, ľudia. Dobre, čiže hen ten černoch tam sliedí. A počkaj, ja môžem... Čo? Nič si nevidel, nič si... Čo? Skovaj tú zbraň. Ja idem prepnúť toto, premostenie. Rýchlo, otvor to, otvor to. Ha. Voľa, čo sme spravili. Choďte tam všetci. Dobre, a poď, bež, prebež to. Yes. Oh yeah. Dobre. Ty kokos, to je výhľadík. Sa ani nezdá, že som vo vesmíre. By som povedal, že som len v nejakej budove a zrazu... Aha, ja som vo vesmíre. Čo si? Jak to, že ich tu počujem? To čo tu bo... Ľudia, videli ste to? Myslím, že prvý mimozemšťan. Rýchlo si to uložím, lebo nechcem ísť zase neviem odkadiaľ. Dobre, takže v tejto miestnosti bude ten článek. Tadiaľ to išla tá nestvúra. Potrebujem prístupovú kartu, no. To mi doplo. Málo energie, všade málo energie. Neplatia faktúry, potom to takto dopadá. Dobre, fú, ty kokso, to som sa nejako zatúľal, tutok. Dúfam, že to nie je tá karta, čo som vtedy našiel. No, tu sa volá, čo nachádza. Odpad, no jasné. Ty kokso, toto je dobre prepletené. Dúfam, že sa nebudem musieť vrátiť na to miesto. Fakt dúfam, že to nebola tá karta, čo to bolo na zemi. Že to bude naozaj niečo úplne iné. Ale asi to bude ono. Ľudia, bojím sa, obávam sa toho. Lebo toto sa mi asi neotvorí. Toto tiež. Idem to pozrieť. Ale mám to už uložené. Počkaj. Aha, to som tu. Dobre. Tak idem hore. Abo nie, ideme pozrieť dole. Dole som ešte nebol. Možno to bude priamo tu. Riť palovu. Dobre, tuto niekto otvoril vtedy dvere. Ale nie, on musí ísť ešte vyššie. Ani tadiaľ to sa... Aha. Ak sa tam nebudem môcť dostať, tak to je len dobre, pretože budem vedieť, že to nie je ono. Dobre, takže len tu volá, kde bude tá karta. Super, ani tu už tí ľudia nie sú. Takže paradička. Aspoň som sa im striasol. Uhníz, schody sprosté. Zavádzajú. Tuto v tejto miestnosti to bude 100 pro. Oh, yes! Revolver, tomu ver, to som potreboval. Ruletku si síce nezahráme zatiaľ, ale budem to potrebovať. Tu volá, čo musí byť na stole, určite. Lebo tam sa musím dostať. Ukáž? Vstup! Yes! Vstupní karta. Jo. Takže dostaneme sa už. Dúfam, že tu nikto nebude. Zoberiem si revolver do ručičky. Ukáž? O, viem aj mieriť. Nice. Takže viem strieľať v tejto hre. To sa teším. To sa veľmi teším. Senzoríky, všetko pobereme. Vycraftím si také vecičky, že mimozemšťan len tak bude pozerať, jak puk. Aha. Čo si ukáž? Oh my god. Prohľadáme. Nabojem do revolveru. Toho niekto zastrelil asi. To nebol mimozemšťaník. Ukáž, čo to? Kurzová bomba? Čo to? Čo, jaká kurzová bomba? No tak to sme ty kokos. To bude sranda, no, vyrábať tieto veci a zháňať vecičky na to. Čo to? Letový záznamník. Dobre. To čo tam dáva za šifry? Poškozené soubory.
Neboj sa, až vyriešime to. Pohoda. No, neviem, čo si to odhodila ako preč. Čo toto? Aj, a už ma hľadajú. A je zle. No, niekto pustil alarm. Aspoň safe station by tu mohlo byť. Počkaj, toto sa mi nepáči. Niečo mi nedopína. Jej, nájdi ten dátový článek. Aha. Dobre. No tak teraz tu hľadať ten dátový článek, to bude veľká halus. Jak viem, že v ktorom to je? Podľa mňa to je v tomto modrom. Bo tu sa nič ne... Ukáž... Dobre, som si myslel, že ma to vie zaseknúť. Aha, dátový článek. Máme to. Yes. Dobre, máme to... Máme to funkčné. Paráda. Hackni výťah. OK, a teraz sa musíme dostať nejako naspäť. Je... Aha, ukáž. Čo? Aha. No to čo? The fuck? Dobre, tak toto je ťažšie, než som si myslel. Jop, dobre, hackol som dvere. Fuch, teším sa, veľmi sa teším, keď budem mať za zadkom príšeru a budem musieť toto robiť. Absolútne sa na to teším. Už mám revolverik, ukáž, uložíme si to. No ideme otvoriť dvere a fú, ja mám na dnes dosť, lebo... Ty kokso, a burgerík, pizza. Dal by som si dačo. Nugetky. Čo to bolo? Veggie wrap? Vegánsky wrap. Už v tejto dobe mysleli na vegánov. Vypni bezpečnostné čo? A to, jak mám vypnúť, chlapček? 1 300 000 úloh mi tu dávajú. Jak sa v tom mám orientovať? Dobre, ešte, že to je také easy. Dúfam, že to nebude ťažšie. Dobre, tu máme terminál. Pozrieme sa, čo je v ňom. Lebo tie sú dôležité. Osobné to nič. To nič. Služební. Dobre, takže to ma nezaujíma, tieto texty šeliaké. Lekarnička. Konečne. Ukáž, môžem si ju vyrobiť? Potrebujem jednu vec prostú. To si robíš srandu. Ja sa potrebujem súrne vyliečiť. Nehúč. Buď ja odpojím hneď. Jo, ešte že mám túto vecičku. Už som konečne vybavený. Potom ale to má. Dobre, odhoď to. Do tramtárie volade. No dobre. No to som sa teraz kde dostal. Čo? To na čo som... Dobre. Na čo som si to... Ale nevadí, aspoň mám cestu. Ukáž to, môžem odísť? Nemôžem. Dobre, tu musím volačo vypnúť. Tu ma to navádza. Tu. Dobre, tak v tejto miestnosti asi predsa nič. Aha. Aha. Či? Som sa nedostal? Takže predsa musím tam niečo. Ľudia, zbláznem sa z toho. Niečo tu musím vypnúť, niečo... Ľudia, ale ak to bude nejaká kravina, že som si to nevšimol, tak ako mňa urve. Lebo ja som v tomto... antitalent. Neporadí mi hra, nesvieti tu nejaké božské svetlo, že choď sem. Toto podľa mňa, nejaký terminál tu musíme spraviť. Prečítam si to asi radšej, nech viem, že... Čo mám robiť? No tu nič nie je, ale... A... Kokso, klavesnica sprostá, ja som ju nevidel. Aj, volá, čo sa blíži. A je to tu. Prvé stretnutie. Jaký si čačany. Ojojoj. Jaký chvostík. No, ľudia, už to je o inom. Ty kokos. To asi len tak nezabijem. Odišlo to? Perfekt organizm. Dobre, dúfam, že som vypol hentú blbosť. Idem to asi ešte uložiť, keby náhodou. A ideme, hudbička graduje. Len kde to bolo? Asi hore, že? Jo. Ej, už sa dačo deje. Aha. Jak to tu poletuje? Dobre, pome. No ukáž to, v tomto som už masta. Takto, takto. A? Kde to je? Takto. Nice. No otvor dvíra. A teraz to budú... Ajaj.
Ten mimozemšťan sa dostal asi sem už. Aha, aha. Ty kokos. To si pozriem. Kinko. Večerné kinko. Ty kokos. Dúfam, že to teraz nepoje po mne, ale... Ja tu nie som. Ja len si idem otvoriť výťah. Ale mám taký pocit, že to ide aj po mne. Oh, oh. Ide to mojím smerom. Ide to mojím smerom. Zabí to. Dobre. Ešte, že som to uložil, ľudia. Ešte, že som to uložil, lebo ja som vedel, že sa niečo takéto stane. Dobre, musím asi využiť nejakú príležitosť, aby som sa dostal cez ten výťah. Či čo to je, cez tie dvere. Len zaujímavé je, že ako sa ten mimozemšťan dostal cez tieto všetky dvere, keď ja som išiel rovno za ním. Čiže tu môžeme vidieť, že keď strieľam potom, tak je to márne. Idem ja radšej potichu, lebo hento ma určite počulo. Ajaj! Do dierky, do dierky, do dierky. Ale nie. Nie. Oh shit. Špina sprosta. Dobre, ľudia, ja mám dosť. Na budúce si to prejdeme, pretože chce to nejakú stratégiu fajnú. Dajte mi prosím vás vedieť, čo robiť s tým, neviem, jak sa vec tam volá. Ale už som asi prišiel na čo to je. Proste s tým odlakám pozornosť tých ľudí, takže to sa zíde. A možno aj mimozemšťanov pozornosť tým odlakám. Ďakujem krásne, že ste došli až sem. Ak sa mi video páčilo, klikajte na like. Zazdieľajte komukoľvek. Ak nemáš odber, tak určite klikaj na zvonec. Taktiež nezabúdaj a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne. Teším sa moc na ďalšiu časť. Krásne sa majte a ahoj. To čo je to? Toto ja chcem. Aha. Haha. Ďakujem za achievement. Stalo to za to.